Alaeddin Ali bol môj obľúbenec a ty si ho zabil. Si len jedna zo sultánových manželiek. Po tom, čo sa stalo, ťa nemôžem vziať so sebou. Vlad väzní tvojich príbuzných v Tyrgovišti. Ty mi nechceš pomôcť? Nechceš pomôcť Janovi ani nášmu synovi? Čo za to žiadaš? Noc, čo mala byť naša svadobná. Ty už svoju armádu nikdy nepostavíš. Napichnite ho na kôl. Ja ťa nie som hodná. Dostaneš toľko peňazí a vojakov ako doteraz. Budeš strážiť hranice. Muž, ktorého sa chystáte zvoliť za regenta, po celý čas intrigoval s Turkami. Oznámime, že aj ty sa uchádzaš o post regenta. Povráva sa, že zatiaľ, čo si prehrával bitky, posteľ tvojej ženy doma nevychladla. Ako gubernátor a regent sa budem podriaďovať vôli ľudu Uhorska. Vždy sa budem snažiť konať bez zaujatosti, hnevu a bez túžby vybavovať si staré účty. Ale ak niekedy vo svojom úsilí pochybím, prosím, odpustite mi, som len človek. Počkajte ma tu. Kde je Celský? Sme tu len my dve. Kde sa skrýva? Vo Viedni žiada Friedricha o ochranu. Pred kým ho má ochrániť? Pred tebou. Slovenská televízia a rozhlas uvádza seriál Strážcovia koruny. Viedeň, Rakúske vojvodstvo. Veľmi pekné. Pozrime sa, kto prišiel. Ty si kto? Toto je Ulrich Celský. Ulrich bol dobrý priateľ vašej matky. Možno až pridobrý. Priateľ? Na tom nezáleží, kto som. Podstatné je, kto si ty. Vieš to?
Som syn Alžbety Luxemburskej a Albrechta Habsburského a som kráľ Uhorska, Čiech, Slavónie, Dalmácie a Chorvátska. A rakúsky vojvoda. Výborne. Veľmi bystrý chlapec. Ako jeho otec. Ty vieš, čo robia králi? Neboj sa. Ja ti to ukážem. Drinopol, Osmanská ríša. Je to nemožné. Konštantínopol nedobijeme. Ani len váš otec to nedokázal. Ale ja nie som on. Každé leto podnikáme veľké ťaženia do Európy. Vraciame sa s množstvom zlata a otrokov. Posunuli sme naše hranice na západe. To nestačí. Máme najväčšiu armádu na svete. Ale čas uteká. A naša ríša je ako divoké dravé zviera. Ak príliš dlho zaháľa, nechá tak zmocnieť iných lovcov. Bohužiaľ, sa rozširovať nemôžeme, sultán. Ak ríša stagnuje a prestane sa rozširovať, ľudia v ňu stratia dôveru. Keď budeme ďalej dobíjať Európu, dôvera ľudí v ríšu bude narastať. Prvý cieľ Konštantínopol. Mesto sme síce obklúčili, ale stále sa drží. Ako kresťanský ostrov uprostred Islamského mora. Musíme ho už dobiť. Ibaže Konštantínopol chránia mohutné hradby, pán môj. Sú vraj najhrubšie na svete. Žiadne delo ich nezničí. Musíme len veriť. A Allah nám pomôže. Vierou nech sa zaoberajú naši imámy. Ja nechám odliať také delá, že neverci budú mať pocit, že na nich dopadá Boží hnev. Našiel som najlepšieho delolejára. Pracoval pre Huňadyho. Len on vie vyrobiť také delá, že gule z nich prerazia tie brány a rozmetajú hradby. Toto je baziliškov kanón. To je v Biblii drak. Do jeho hlavne by sa pohodlne zmestil aj anatolský beglerbek. Gule doň sú ťažšie ako slonie mláďa a je schopný prestreliť bosporský prieliv. To žiaden z našich kanónov nedokáže. Nebudeme čakať na Allahovú pomoc. Dosiahneme, aby bol na nás hrdý. Písala som, že prídem. Si istá, dcéra moja, že sa chceš zrieť z všetkých svetských márností? Priniesla si aj zlato, aby si vykúpila pokoj od sveta. Čo teraz? Nebolo už dosť toho šialenstva. Chceš zaútočiť na Habsburgovcov? Len oni nám môžu pomôcť proti Osmanom. Urobím, čo je nutné. A to? Dajme si raňajky. A potom? Potiahnem na Viedeň. Viedeň, rakúske vojvodstvo.
könnt mir sicher erklären, warum eine Truppe Ungarn vor den Toren meiner Stadt steht? Pýta sa, čo robia naši vojaci pred bránami. Bál som sa, že ak ich privediem až k dverám, budete to brať ako hrozbu. Eure Hoheit, ich dachte, wenn ich die Männer noch bis zur Tür bringe, würdet ihr das schon als Bedrohung wahrnehmen. Povedz, že mu nevyhlasuješ vojnu. A vyhlasujem vojnu tej zradnej Krise, čo sa skrýva za vami. Habe diesem Verräter, der sich dort hinter euch versteckt, den Krieg erklärt. Nun, ich für meinen Teil betrachte diesen Zwist als innere Angelegenheit Ungarns. Doch wenn die Ungarn auch nur einen weiteren Schritt in Richtung meiner Gebiete machen, bedeutet das Krieg. Hovorí, že je to vnútorná záležitosť Uhorska, ale ak postúpime ďalej, bude z toho vojna. Byť tebou takto neriskujem, milý Johannes. Pokiaľ ide o mňa, som ochotný zabudnúť na ten bezvýznamný spor, ktorý medzi nami vznikol. To verím. Máte pravdu, je to naša vec. Vydajte mi Celského a odídeme. Das kann ich leider nicht tun. Zbal si svojich vojačikov a vypadni. Len čo ťa na chvíľu prestanú strážiť si mŕtvý muž. Genug. Genug. Es scheint so, als könnten wir diese beiden Menschen nicht davon überzeugen, miteinander Frieden zu schließen. Es sei denn, wir zwingen sie hier und jetzt dazu. Ich sehe in weiteren Gesprächen keinen Sinn. Ihr etwa? Wie meint ihr das, Eure Hoheit? Es gibt ein altbewährtes Mittel. Ihr wisst doch sicher selbst, aus blutigen Feinden erwachsen, manchmal beste Familien. Familie? Wir verheiraten die Tochter von Zile mit dem Sohn des Hunyadi. Das wird den Frieden garantieren. Oder nicht? Čo vravel? Chce oženiť Mateja z Celského dcéru. Čože? Nikdy. Bojím sa, že nemáme na výber. Ale máme. Bojovať. Ak napadneš Habsburga, poštveš proti sebe celú Európu. Ako regent to nemôžeš chcieť. Musí byť iná cesta. Hrad Huňat, Uhorské kráľovstvo. Vďaka Bohu. Neverila som, že ti Vitez dokáže vyhovoriť tú hlúpu vojnu s Celským. Stalo sa niečo? Mier má svoju cenu. Veď sú to iba deti. Reč je iba o obrade, nie o svadobnej noci. Nie. Ja to nedopustím. Náš syn bude bývať u Celských a ich dcéra tu. Nedovolím ti Mateja predať. To nerobím. Vydážim ho ako nejakého väzňa, nech si s ním robia, čo chcú. Teraz nejde o mňa. No jasné. Nikdy nejde o teba. A predsa my, čo s tebou žijeme, trpíme najviac. Myslíš si, že som mal na výber? A nie? Toto už nechcem počúvať. Počula som to 100-krát. Viem, že ide o krajinu. Ale ak ti na nás skutočne záleží, ak nás naozaj miluješ, aspoň raz daj prednosť svojej rodine pred krajinou. Prestaň! Čujúcku! Matej. Čoskoro sa vrátiš domov. Jedného dňa sa všetky tie vojny skončia. Sľubujem. A potom zostaneš doma s nami? Áno. Konečne budeme všetci spolu. Synček, všetko si vynahradím. To mi ver. Budínský hrad, Uhorské kráľovstvo.
Nechaj ma. Mrzí ma to. Mrzí ťa to? Jan, nestúpil si mi nechtiac na nohu. Ani si nevylial pohár mlieka. Keby to šlo, zvolíme iné riešenie. Prosím, aspoň o tom premýšľaj. Nenosíš brnenie. Nemáš armádu. Máš iba knihy a vedomosti. A predsa si taký istý ako on. Zaslúžite si jeden druhého. Blahoželám, synček. Manželstvo je posvetné. Ďakujem. Ďakujem. Alžbetka, sľubujem, že ti u nás bude dobre. A Matej Ucelského sa veľa naučíš. Keď sme zosobášení, prečo nemôžeme bývať spolu? Veru, prečo nie? Ešte ste príliš malí, aby ste to pochopili. Ale je to pre dobro národa. To povedal aj Ocko. Viem, Zlatko. Ja viem. Dostanem ťa domov, sľubujem. Čo je zase sebou na noc? Neopováž sa skriviť môjmu synovi, čo je len vlas. Viem, že si presvedčený, že pravdu i Boha máš na svojej strane. Ale ak to nevieš, tak ti to poviem. Prišiel som o 5 svojich detí. 5. Na takéto veci si človek nezvykne. Alžbetka je pre mňa vždy na prvom mieste. Ona je mojím jediným žijúcim potomkom. Prisahám na všetko, čo mi je sveté, že ak sa jej niečo stane, kým bude v tej tvojej barbarskej, malej, potkanej diere, nepotrestám iba teba, ale zničím celú tvoju rodinu. Počnú s tým nezbedným malým Faganom. Na mladý pár. Nech žijú manželia! Chcem ťa získať späť. Je to nádherný palác. Ako regent iste dostaneš najkrajšiu spálňu. Dali nám tu, kde spával Žigmund. Takže kráľovskou. Som si istá, že sa ti bude páčiť. Tvoje miesto je tu pri mne. Už nie si len môj manžel. Teraz si regentom Uhorska. Vrátim sa domov na Huniat. A nechcem, aby si sa tam ukázal, kým mi neprivedieš späť syna. Vieš, že ma to trápi tak, ako teba. Ako mňa? Odkiaľ do čerta vieš, ako sa trápim? Ani ja nechcem Mateja stratiť. Tak niečo urob. Čokoľvek. Máš vôbec predstavu, aké je to obetovať sa pre svojho syna? Čo myslíš, prečo vám Ujlaky pomohol dostať sa z Vladovho väzenia? Čo za to podľa teba chcel? Je to pravda. Vedel si to. Mal som to len za Celského hnusné klebety.
bola cena za Ujlakyho armádu. Mala si ma nechať zomrieť. A Lacka? A jeho som mala nechať zomrieť? Čo ti mám povedať? Mám sa ospravedlniť? Za to, že som ťa zachránila? Aj nášho staršieho syna? Spravila by som to znova. Už niečo povedz. Udri ma, skríkni. Nikdy by som ťa neudrel. Ako si mohol? O čo ti? Ocko, dosť! Zničíš nám, za čo sme bojovali. To ma netrápi. Prestaň, Ocko! O 8 rokov. Myslíš si, že nás hviezdy pozorujú? Neučil som ťa poverčivosti, Matej. Vieš, keby sa naši kňazi toľko nezaoberali tým, koho upáliť a prečo, možno by sme už dávno vedeli, prečo sa okolo nás točí obloha. Teda pokiaľ sa vôbec točí. Vedeli by sme zistiť viac, keby život nebol taký krátky. Na také veci nemyslí. Život je, aký je. Jeho veličenstvo sa k nám nepridá? Nie. Musel by začať premýšľať. A na to nemá dosť rozumu. Prečo? Nezvyknú byť králi múdri? Vzdelaná myseľ je na tróne len na škodu. Múdri sú tí, ktorí kráľovi hovoria, čo si má myslieť a robiť. A čo vojvodcovia? To sú iba vojaci. Tí sú mysľou stále na boisku. Vatikán, Rím. Prišiel som tak rýchlo, ako to šlo. Bohu je úplne jedno, či by si prišiel rýchlo alebo pomaly. Svoj cieľ dosiahne tým či oným spôsobom. Ale prinášaš mi zlé správy všakže. Žiaľ áno. Konštantínopol už padol. Pozri na tie lúče svetla. Aká krása. Ale Mehmed sa tu nezastaví. Chce aj samotný Rím. Poslednou prekážkou je pre ňo Uhorsko. Pôjdem tam. Dám dokopy armádu. Vyhláste križiackú výpravu. Ťaženie do rozhodujúcej bitky. Výpravu? Ťaženie na také dobrodružstvá som už pristarý. Ale ty pripravuj, čo chceš, rob, čo chceš a s kým len chceš. Dáte mi svoje požehnanie, svätý oče.
Bude to najväčšia vojna, v akej sme bojovali. Ale po Konštantínopole bude pre nás dobitie Belehradu už len hračkou. Tá pravá bitka príde až potom. Budín, Viedeň, aj Rím padnú jeden po druhom. Som rád, že tam pôjdeš so mnou. Veď kto by nesníval o večnej sláve v nebi? Svoju odmenu získaš na tomto svete. Žiadam len o jedno. Viem, že každý túži mať veľkú moc. Ale absolútna moc je len preľudom a mámením. Lebo skutočnú moc má iba jasnozrivý sultán. Moc všetkých ostatných je len čistou ilúziou. Asi už tuším, čo chceš. Prastaré územie mojich predkov. Valašsko. Malú zem, kde som sa narodil. Svojho najlepšieho muža mám odmeniť čím si takým malým. Diamant, ktorý nie je väčší ako zrnko piesku, môže byť cennejší než celá púšť. Nie. Dám ti zlato, klenoty, paláce i ženy. Všetko bude tvoje. V množstvách, v akých to v tej svojej biednej malej krajine nenájdeš. Môžem z teba urobiť vezíra. Ale zostaneš po mojom boku. Potrebujem ťa tu. Nedovolím si odmietnúť tvoju štedrosť, sultán môj. Je tu otec Kapistránsky z Talianska. Je tu? Kapistránsky je v Budíne? Čo tu chce? Povie ti to sám. Ešte jedna vec. Páni zvolali kráľovskú radu. Musíš sa jej zúčastniť. Radšej by som šiel bojovať. Aj toto sú bitky, Janko. Áno, ja viem. V krajine je poriadok. A mier. Vládne už dlho a ľudia za to môžu ďakovať tebe. Uzavrieť mier je oveľa ťažšie, ako pustiť sa do vojny. Korvo. Nastal čas, aby si urobil, prečo si zrodený. Poslal ma za tebou pápež osobne. Keby ťa poslal o čosi skôr, mohli sme ísť na pomoc Konštantínopolu. Som rád, že si na nás nezanevrel. Pád Konštantínopola nie je tvoja chyba. Iste. K chybám sa nechce nikto hlásiť. Prosím, neuraz sa, ale prečo si prišiel? Pretože v teba verím. Konštantínopol nebol tvojou bitkou. Tá sa ešte len začne. Turci pochodujú na Belehrad. A ja tam budem po tvojom boku. Tak spolu zomrieme. Spolu vstúpime do kráľovstva v nebi. Tvoje slová pre mňa strácajú príťažlivosť. Už som mal možnosť stretnúť takého inkvizítora, ako si ty. Kardinála Cesarínyho. Pán si ho povolal k sebe. Ja viem. Bol som tam. Možno sa nezhodneme, pokiaľ ide o metódy. Ale keď tam prídem, s desiatkami tisícok veriacich, ochotných obetovať svoj život v mene Pána, potom pochopíš, prečo to všetko robím. Nechaj spevniť belehradské hradby. Daj vykopať zákopy a doplň všetky zásoby. Už som oblieha nezažil. Ja viem. Kedy prídeš? Najprv si zoženiem armádu. Neprived jazdu.
Treba nám obravcov. Aj v Konštantínopole si mysleli, že sa stačí zavrieť záhradby. Veď ma poznáš, Miho. Radšej útočím. Aký máš plán? Ešte sám neviem. Čo bude s Alžbetou? Čo ty myslíš? Mal by si sa s ňou už uzmieriť. Nemôžem ísť domov. O Alžbetu sa postaraj ty. Choď na Huňat a odvedí ju do bezpečia. A kam? Čo najďalej od Turkov. Hrad Huňat, Uhorské kráľovstvo. Rýchlosť, poďte. 35, 36, 37, 38, 39, 40. Skrytý, neskrytý, idem. Kde sa len mohli schovať? Že by tu? Alžbetka, nie! Naposledy sa jej to stalo v lani. Po pár dňoch to vtedy prešlo. Ale teraz... Môžem jej pustiť žilou. To ju zbaví zlej krvi, či aspoň jej časti. Keby to naozaj zaberalo, vojaci by sa z bitiek vracali zdraví. Nemôžem očakávať, že by žena pochopila zložitú lekárskú vedu, ale chcelo by to trochu viac úcty. Ak chceš okrem úcty aj zleto, tak túto dievčinu priveď k životu. Pretože ak sa ti to nepodarí, nezomrie len toto dieťa. Rozumel si? Fratres, tempus venit, extremi judici. Bratia moji, nadišiel čas posledného súdu. Finis mundi nostri. Koniec nášho sveta. Ceciderunt Ianu e Constantinopoleos. Brány Konštantínopola padli. Nox acies diaboli vobis instabunt. Čoskoro na vás budú útočiť aj bojové šíky diabla. Una via, exat ex inferno, huius orbi, ad paradiso. Je len jedna cesta z tohto pozemského pekla do raja. Qui minime, ac vos eo duca. Nasledujte ma a ja vás tam zavediem. Máme rozhodnúť o mnohých veciach, ale žiadna nie je taká dôležitá ako to, čo teraz poviem. Belehrad je v ohrození. Vždy tá istá pesnička. Turcia, Turcia, Turci. V Konštantínopole sú Turci, všade sú Turci. Sultán Mehmed sa rozhodol viesť veľkú vojnu proti západu. My budeme prvý terč. Budeme brániť celú Európu. A Belehrad je bránou do Uhorska. Je baštou celého kresťanstva. Janko, ak od nás chceš ďalších vojakov, tak ani nepokračuj. Pre teba nie som Janko. Pán gubernátor, ak dovolíš. Páni, ako môžete byť takí nevďační? Veď nám minulé roky naozaj priniesli mier a blahobyt. Aj nás to čosi stálo. Nie. Sme za to vďační nášmu regentovi. A nie len my, ale aj kráľ Uhorska. O čo ide? Všetci ho poznáte, ale možno ste už zabudli, kým je. Dovoľte mi opäť vám predstaviť jeho veličenstvo Ladislav, syn Albrechta Habsburského a Alžbety Luxemburskej. A uhorský kráľ. Výsosť, stojíme pred ťažkým rozhodnutím a radi by sme poznali váš názor na jednu vec. O čom to hovoríš, Ulrich? Keďže náš kráľ Ladislav V je už dospelý, navrhujem, aby prevzal vládu nad krajinou. Tu a teraz. Nejaká tvoja hra. Nie je to hra.
Od začiatku sa hovorilo, že budeš mať regentské právomoci, len kým jeho veličenstvo nedosiahne tento vek. Kto podporuje môj návrh, nech zdvihne ruku. Za kráľa! Naozaj to chcete? To dieťa má rozhodnúť o našom osude? O osude celého kresťanstva? Je neúctivé nazývať pomazaného kráľa dieťaťom. Vo Viedni zvykneme latrínu, kam chodíme na onú potrebu zakrývať poklopom. Vy nie? Zadrží to ten smrad. Tak ako vy Uhri zadržiavate osmanských barbarov mimo Európy. Ste našimi obrancami. Tak nás choďte brániť. Ak sa niekedy budete chcieť dostať spoza smradľavého zadku toho decka, viete, kde ma nájdete. Matej, Má sa dobré. poď so mnou. To je ocko. Preboha. Ako dlho to už trvá? Niekoľko dní. Ale ona bola vždy slabá. Kde je? Prišiel môj ocko. Neustále sa pýta na otca. Vždy, keď dostane horúčku, tak ho volá. Už ju to nemôžeme držať. Vezmem ju k Celskému. Dúfam len, že prežije cestu. Pôjdem s tebou. Vážne? Poznám Celského. A Ján chcel, aby som ti bol na porúdzi. Som šťastná, že si tu. Nechceš vidieť zázrak, dcéra moja? Veľmi si sa zmenila, odkedy si medzi nami. K lepšiemu. Ďakujem, matka. Hovorí sa, že ten tvoj sultán si nás vraj prichádza podmaniť. Som vďačná, že som tu našla útočisko pred hrôzami sveta. Sestry sú rozrušené. A nepomáha tomu, že konkubína tohto pohanského démona žije s nami. Čo odo mňa očakávaš? Sama to vieš. Podľa Aristotela ide len o odparovanie atmosféry. Ale mnohí to neskôr vyvrátili.
Čo je, Mikuláš? Nechce sa ti ani pozrieť na oblohu? Možno ten jav už nikdy neuvidíme. Necestoval som sem celé dni, aby som sa díval na akýsi svetelný pruh. Zobuď sa. Už si doma. Môj otecko. Čo skoro ho uvidíš. A čo teraz? Stráž ho. Čokoľvek sa stane, zostaňte tu. Prišli sme len, čo to šlo. Alžbetka. Miláčik môj. Otecko môj. Tu som, zlatičko. Vydrž to. Neodchádzaj, Alžbetka. Neopusť ma. Pane. Ty za to môžeš. Vráť mi môjho syna. Tak ako ty mne moju dceru. Ulrich, prosím ťa. Priveď ho. Vráť mi môjho syna. Pamätaj si, čo teraz cítiš. Vyhrážaj sa mi, ale nemáš vojakov. Tvoj manžel ich vedie do ďalšej bitky. Kde je teraz veľký Huňady? Odišiel, aby nás ochránil. Chráni tak predsa aj teba. Ale nedokáže ochrániť svojho syna. Keď ho znova uvidí, ani ho nespozná, pretože nechám psy, aby mu rozrízli tvár. Čo chceš? Žiadaj čokoľvek. Oculum pro oculo, dentem pro dente. Oko za oko. Vzala si mi to, čo bolo pre mňa najcennejšie. Teraz to isté spravím tebe. To je spravodlivosť. Ulrich, pusť ju. Za toto môžeš ty, nie oni. Ty nesieš vinu. Matej, poďme. A kam? Domov. Nie je tak rýchlo. Mikuláš, mal by som pre teba úlohu. Pre mňa? Úlohu? Vždy sa postavíš na nesprávnu stranu. Nie je čas to zmeniť. Čo skoro príde Vítovec, odveď Mateja na svoj hrad alebo až do Ríma. A ak bude treba, polož za ňu aj život. A to už prečo? Lebo to dlhuješ Alžbete. Milovala som ju ako svoju vlastnú. Odíď odtiaľto. A nikdy viac sa nevrácaj. Povedal som Ujlakimu, nech odvedie Mateja. Belehradská pevnosť. Emeše,
tým ideš? Práve sme prišli. Priniesli sme jedlo do pevnosti. Prečo? Zas si hladný? Ja vždy. Jakub len žartuje. Jedla máme dosť. Chvála Bohu, mala som obavy. Byť s tebou, dám si pozor na jazyk. Rozprávaš sa so synom regenta. Otec už nie je regentom. Laco Huňady. Tak teda, kde je teraz? Huňady. Veľký Huňady. Ak nepríde, kto nás ochráni? Vy? Detský kráľ utiekol do Víne. Všetci ho nasledovali. Všetci veľmoži sú preč. A ty? Prečo si zostal? Lebo ma urazilo to prirovnanie k latríne. No, budem úprimný. Takmer nemáme šancu. Viem. A preto s tebou nepôjdem do Belehradu. Ale pomôžem ti zohnať armádu. Ty? Mňa možno páni vypočujú skôr. Zaber! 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 Poďme! Môj otec ten hrad už raz obliehal. Váš otec bol najväčším bojvodcom v dejinách. Ale aj tak ho nedokázal dobiť. Naše kanóny tie hradby ľahko rozbijú. Presne ako to bolo v Konštantínopole. Čo je s našimi loďami? Budú tu zajtra ráno, sultán môj. Prepojte ich reťazami ako most, aby sa k hradu nedostala ani jediná uhorská loď. Vykonám, sultán môj. Otec. Netuším, Macko. No už je to jedno. Ak sa neubránime, všetko bude stratené. Ukryjte sa! V slovenskom znení účinkovali Daniel Ratimorský, Romana Hudec-Orlická, Darius Kočí, Peter Sklár, Dávid Hartl, Tomáš Halon, Boris Alkalagi, Kamil Mikulčík, Eduard Valašík, Matúš Krátky, Martin Vitek, Miloslav Kráľ, Bianka Bucková, Martin Kaprálik a ďalší. Slovenské znenie pripravili zvuk Igor Karas, produkcia Zuzana Ataj, asistentka réžie Hanna Sokolíková, preklad a dialógy Elena Grohová, dramaturgia Viktória Méderová, réžia Michael Vyskočáni. Vyrobila Slovenská televízia a rozhlas 2025.